Ani taký skúsený hráč ako Miro Šatan asi veľa takýchto comebackov nezažil? Tak dokázali sme si, myslím, že veľa, to sa málo kedy podarí trojgólové manko zmazať a už teda vôbec nie v play-off zápasoch a v takýchto štvrťfinálových zápasoch majstrovstiev sveta, takže bol to taký bláznivý zápas, určite prvá tretina nervózna z našej strany, potom znervóznili Fíni, keď sme mi dali góly, takže je to škoda, no ale si myslím, že Fíni tých chýb urobili asi o trochu menej a ten zápas vyhrali. Škoda, že hovorím, v tej defenzíve mali sme ten zlý začiatok a potom, aj keď sme dokázali ten zápas vlastne zvrátiť a vyrovnať na 3-3, tak v tom závere, keď išlo všetko, tak opäť tú chybu sme urobili my. Práve vtedy ste si možno povedali, že Fíni sú zreli na ten štvrtý gól, že keď ho dáme, tak už bude po všetkom. Po druhej tretine, keď bolo 3-2, tak sme si hovorili, že sú nervózni, boja sa, je to jedna strela, ktorá tam možno spadne, nejaký tečovaný gól, takže to momentum bolo nejak, tak dá sa povedať, u nás a my sme hrali s nadšením, Fíni hrali so strachom. Nakoniec ten gól sme dali, vyrovnali sme na 3-3. Stalo sa to, čo sme čakali a potom bohužiaľ, no, tá reťaz sa vždy rozstranie na tých slabších ohnívkach a bohužiaľ sme spravili zase defenzívnu chybu a nepokryli sme hráča pred bránou, takže Fíni dali o gól viac dneska. No. Opäť to boli tí Fíni, ktorí nás zobrali o bronz vo Vancouveri, opäť to boli tí Fíni, ktorí nás takto ničia na majstrovstvách sveta. Je to nejaký už komplex, alebo čo to je? Tak nie je to komplex, si myslím, že vždy, keď sme v týchto štvrťfinálových zápasoch neúspeli, tak vždy to bolo na našej defenzívnej hre a keď sme tie chyby urobili, tak tie zápasy sa ťažko vyhrávajú, takže dneska to bol jednak nezvládnutý začiatok a potom, hovorím, aj nezvládnutý ten záverečný tlak, alebo tých záverečných 10 minút, keď vlastne bolo 3-3 a hralo sa o všetko. Čo povie kapitán v kabíne? Poďakujem sa chalanom za skvelý turnaj, všetci bojovali. Niektorí prišli vlastne zranení, ktorí sa možno mali liečiť a bolo nás asi viacej takých a chceli hrať, takže treba sa im jednoznačne poďakovať a myslím, že ten základný cieľ, ktorý sme mali v štvrťfinále, sme splnili. Bohužiaľ dneska chceli sme viac, chceli sme samozrejme ísť do toho Švédska, bojovať o medaily, ale bohužiaľ dneska, hovorím, nezvládli sme ten zápas a tie defenzívne chyby nás stáli len vlastne to semifinále. Miro Šatan, reprezentácia? Ja necítim, že by som dneska musel nejaké rozhodnutie robiť, takže to uvidíme, aké bude leto a uvidíme v budúcnosti, že ako sa rozhodnem. Všetko je otvorené. Ďakujem. Ďakujem aj ja.